Idem priatelia, zdravím vás na mojom YouTube kanále. Zdravím všetkých ľudí dobrej vôle. A hlavne typerov, ktorí si vybrali za svojho konička typovanie. Lebo typovanie je adrenalín. A život bez adrenalínu nie je ten ozajstný život. Dovoľte, aby som sa dnes s vami podelil znovu o svoje tipy. Pripomínam, nikoho nenahováram, nikoho nenútim, aby si ich dal. Môj názor, ja som si to dnes dal. Pokiaľ sa vám páčia, dajte si, pokiaľ nie, rád som vás aj tak oslovil so svojimi tipmi. Tak poďme na to. Nemecká Bundesliga. Frankfurt Lipsko 2,5 plus. Padnú 3 góly v zápase. Maďarská liga Puskás Academy 2,5 plus. 3 góly padnú v zápase. Portugalská liga Braga Porto 2,5 plus. Takisto 3 góly padnú v zápase. A dáme si pár hokejčekov. Dánsko Švajčiarsko 4,5 plus. 5 gólov musí padnúť. Lotyšsko Švédsko, takisto 4,5 plus, 5 gólov musí padnúť. A Francúzsko, Slovensko, dáme aj tých našich Slovákov. Tiež si myslím, že 4,5 plus by nemusel byť zlý tip. Ak sa vám tie tipy páčia, dajte si, pokiaľ nie, možno zajtra. Prajem všetkým ľuďom veľa zdravia, šťastia v tipovaní. A pokiaľ vám vyjde tiket, možno ma raz prídete na tento krásny ostrov pozrieť. Rád vás uvidím a rád sa s vami stretnem. Pokiaľ sa vám moje video páči, lajkujte, zdieľajte, dajte si odber. Veľa zdravia, priatelia.